Vítajte pri sledovaní posledného augustového vydania Banovského denníka. Spoločne si pripomenieme Slovenské národné povstanie. Zavítali sme na Spartak aj do športovej haly. Hneď v úvode si povieme dôležitú informáciu pre všetkých motoristov. Dopravná situácia v našom meste je čoraz komplikovanejšia, aj preto sa mestský magistrát postupnými opatreniami snaží zmierniť dopady narastajúceho množstva aut v našich uliciach. Na jednosmerky si už musíme zvykať na sídlisku Dubnička a najnovšie aj na sídlisku Stred. Práve na Strede sa mesto rozhodlo urobiť ešte niekoľko dodatočných zmien v organizácii dopravy. Tie hlavné zmeny sú, že už vodiči nebudú môcť odbočiť, alebo niektorí vodiči nebudú môcť odbočiť k okresnému riaditeľstvu, policajnému zboru a ku základnej škole Školská a zároveň sa zjednosmerní aj ulica Školská. Keďže príjazdová cesta, vedúca až popred školu, je naozaj úzka, dochádzalo k nebezpečným situáciám. Rodičia, alebo teda vodiči ráno pri vykladaní detí jazdili aj po chodníku a boli tam často také kolizné situácie, že deti sa museli vyhýbať alebo chodci vodičom alebo vozidlám, tak z toho dôvodu bude osadený zákaz jazdu. Zmien je hneď niekoľko a v prípade, že sa všetko podarí podľa plánu, jazdiť po novom by sme mohli už od piatka 28. augusta, teda ešte počas vysielania našej reportáže. Tých zmien je tu niekoľko, tá hlavná je teda zjednosmernenie cesty a odbočenie, zákaz odbočenia ku základnej škole, ale zároveň sa posunie zákaz zastavenia, aby rodičia mohli vyložiť deti pred autobusovou zastávkou. Táto autobusová zastávka sa tu aj vyznačí, aj vodorovne, aj zvislo a zároveň bude obnovený nový priechod prechodcov, aj vodorovné, aj zvislé dopravné značenie, ten sa aj osvetlí časom. Mnoho rodičov asi touto zmenou nebude nadšených a určite sa aj vypýtate, kde máte teraz vyložiť svoje deti, keď ich ráno priveziete do školy. Verte, že všetci, ktorí sa priklonili k tejto zmene, mysleli najmä na zdravie a život vašich detí. Rodičia môžu svoje deti vykladať teda na ulici Školská a pred dopravným značením zákaz zastavenia alebo potom na betonovej ploche na ulici 5. apríla, kde to majú ešte bližšie do školy. Práve táto plocha by sa naozaj mohla javiť ako najbezpečnejšia varianta, keďže každé dieťa prejde od vášho auta iba niekoľko desiatok metrov, v podstate po chodníku priamo až ku vchodu do školy. Aby mali ale samotné zmeny opodstatnenie a naozaj pomáhali zlepšovať dopravnú situáciu, je potrebné, aby sme ich my vodiči naozaj dodržiavali. Touto cestou by sme ešte chceli požiadať vodičov, aby sledovali dopravné značenie a nejazdili tzv. Po pamäti. A toto sa stáva stále predovšetkým na ulici Mara Štefanika, kedy vodiči jazdia do protismeru a môže sa stať to, že budú pokutovaní, nedajbo, že sa stane nejaká kolizná situácia. Aj počas našich natáčaní sme videli niekoľko vodičov, ktorí v pokoji vošli do protismeru na ulici Mr. Štefánika. Táto jednosmerka bola síce osadená pred zhruba 4 mesiacmi, čo by ale mal byť čas, kedy ju už veľmi dobre poznáme, no takéto situácie sú tu vraj stále časté. Buďme teda na cestách ostražitejší a ohľaduplnejší, môže sa nám to iba vyplatiť. Slovenské národné povstanie bolo ozbrojené povstanie slovenského domáceho odboja proti vstupu nemeckého Wehrmachtu na územie Slovenskej republiky počas druhej svetovej vojny. Ani mesto Banovce nad Bebravou si nezabúda pripomínať oficiálny začiatok partizanského boja za slobodu. V piatok 21. augusta sa na námestí konali symbolické mestské oslavy 76. výročia Slovenského národného povstania. Sprievod začínal tradične spred budovy mestského úradu na Farskej ulici. Za doprovodu dýchovej hudby Boboťanky sa zúčastnení presunuli pred budovu radnice. V úvode znela námestím slovenská hymna a následne jej hymna mesta Banovce nad Bebravou. Vence k pamätným tabuliam na radnici zavesili folkloristi z Drienovca. Ustiť pamiatku SMP si do Banoviec prišli poslanci Národnej rady Slovenskej republiky Jaroslav Baška a Richard Takáč. Symbolických oslav sa zúčastnili aj predstavitelia mesta i okresu na čele s primátorkou Rudolfou Novotnou a prednostom Michalom Kapušom. Nechýbali ani členovia Mestskej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a iní občania mesta.
Po akte položenia vencov k pamätným tabuliam moderátorka Veronika Palušová odovzdala slovo predsedovi Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslavovi Baškovi. Vo svojom príhovore vyjadril znepokojenie, že zabúdame na naše vlastné tradície a históriu a na to, koľko si vytrpeli naši dedovia a staré mamy, aby sloboda bola pre nás samozrejmosťou. Vyzval, aby sme nezabúdali na ich odkaz ani dnes. Primátorka Rudolfa Novotná vyjadrila, že udalosti SMP boli a sú kľúčové i pre naše mesto. Osobne ich vníma ako dôležité pre našu slobodu a poďakovala tým, ktorí sa o túto slobodu zaslúžili. V skratke priblížila i osud svojho otca, ktorý ako mladý študent vstúpil do partizánskej brigády Jána Žižku, za čo sa dostal i do koncentračného tábora. Veľmi oceňujem príhovor pani primátorky, ktorá z vlastnej skúsenosti v tom príhovore povedala, že akým spôsobom to Slovenské národné povstanie fungovalo, pretože účastníkom tohto Slovenského národného povstania bol priamo jej otec. A myslím si, že aj na takýchto živých príkladoch by sme mali hovoriť súčasnej generácii, čo Slovenské národné povstanie znamenalo pre Slovákov, pre ich budúcnosť. Predseda oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Trenčine Jan Holička zdôraznil súčasnú úlohu zväzu a pripomenul vznik národných revolučných výborov hneď po povstaní 2. septembra 1944, o čom informuje aj jedna z pamätných tabúľ na Radnici. Nezabudlo sa ani na pamiatku obeti vojny položením venca k spoločnému hrobu na miestnom cintoríne. Pri pamätníku na Cibislávke. Ale aj pri dobre ukrytom pamätníku Salaštek v lese nad mestom, ktorý spoločne s Cibislavkou pripomínajú zverstva vojny. Pamiatku na hrdinstvo našich predkov, ktorí sa rozhodli bojovať v Slovenskom národnom povstaní, si uctievame každý rok na celom Slovensku. Ani tento rok nebol v našom kraji iný. Krajské oslavy Trenčianskej župy, ktoré sa každoročne konajú v areáli mohyly a prírodného amfiteátra na Jankovom vršku, sa tento rok presunuli už na sobotu 22. augusta. Do nášho regiónu prišli v tento deň aj poprední predstavitelia štátu, samospráv či veľvyslanectiev, aby vzdali úctu tým, ktorí bojovali za veľmi výnimočnú vec. Slovičko sloboda je také slovičko, ktoré sa veľmi často používa, ale málo kto si vie uvedomiť hĺbku tohoto slova, že tá sloboda sa nerodí ľahko a slobodu si musíme vybojovať. A keď si tú slobodu vybojujeme, tak sa musíme aj o ňu starať. Pretože je to naozaj, sloboda dokáže byť veľakrát veľmi krehká. A práve tieto stretnutia, tieto podujatia, tieto oslavy pre týchto pamätníkov, ako je napríklad aj tieto krajské oslavy SMP na Jankovom vršku, by mali byť tým miestom alebo tou udalosťou, kedy si vieme povedať viac o tom, prečo sme bojovali za slobodu, čo to slovičko sloboda vlastne znamená, a ja si veľmi vážim všetky takéto podujatia, ktoré sa konajú tu v Trenčianskom kraji, vrátane teda Jankovho vršku. Bolo tu dnes veľmi veľa aj mladých ľudí a práve mali by sme sa venovať týmto mladým ľuďom a ten odkaz Slovenského národného povstania by sme mali práve nejakým spôsobom tlmočiť aj cez tieto podujatia tej mladej generácii. O to viac, že práve mládež čoraz častejšie zabúda na odkaz nielen partizánov, ale aj všetkých Slovákov, ktorí sa vzopreli a bojovali za túto slobodu, v ktorej dnes žijeme. Je žiaľ veľmi smutné, že sa čoraz častejšie objavujú názory, v ktorých zaznieva neúcta voči myšlienke Slovenského národného povstania. Práve že za tie posledné roky, za tie 10 ročia, sa objavuje veľa takýchto názorov, ktoré spochybňujú Slovenské národné povstanie a tým spochybňujú aj tých ľudí, tých 80 000 ľudí, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní, spochybňujú tie ich životy, ktoré obetovali za boj proti fašizmu, proti nacizmu, a práve my by sme mali byť tí, aj tí vrcholoví politici, ale aj verejne činné osoby, aby sme to takýmto spôsobom národu hovorili, že títo pochybovači nemajú pravdu, že to že stálo za to zúčastniť sa Slovenského národného povstania a vybojovať si tú slobodu, aby aj súčasná generácia mohla žiť v slobode, v demokracii a v mieri. Hovorme to aj doma, hovorme to svojim príbuzným a len takto zachováme ten odkaz pre ďalšie generácie.
Položiť pamätný veniec a vzdať tak úctu nielen partizánom brigády Jána Žižku, ktorá operovala v tejto oblasti, ale aj všetkým ostatným bojovníkom, prišiel aj minister vnútra Jaroslav Naď, ktorý vo svojom príhovore rovnako nabádal nás všetkých, aby sme hovorili deťom a mládeži o dôležitosti SMP v našej histórii. Aj tu si ľudia pamätajú zverstva nacizmu. A tá konkrétna udalosť, o ktorej sme tak veľa počuli, s upálenými živými partizánmi a dokonca so sťatou ženou, to sú momentá, na ktoré nikdy, nikdy nemôžeme zabudnúť. Učme prosím svoje deti, čo je SNP. Aké dôležité bolo Slovenské národné povstanie nielen pre tú dobu, v ktorej sa uskutočnilo, ale najmä pre nás, pre súčasnosť. Ja som to svojim deťom hovoril a môj 12-ročný syn to bude vedieť povedať. Hovorme to v školách, hovorme to svojim deťom, vnúčatám. Nenechajme rôznych extrémistov a smiešných vykladačov historických pravd, aby pošpinili Slovenské národné povstanie. Krajské oslavy sa už tradične spájajú aj s množstvom kultúrneho programu v podaní slovenských, ale aj zahraničných vystupujúcich. Tohtoročné oslavy však mali odlišný scenár ako po iné roky, pretože aktuálna situácia to inak nedovoľovala. Vzhľadom zhoršenej epidemiologickej situácii v okrese Banovce nad Bebravou a v celom našom Trenčianskom kraji museli sme vlastne program oslav prispôsobiť obmedzenému režimu. To znamená, že oslavy sa uskutočnili len v lokalite Jankov Vršok, kde sme vlastne o 10. hodine 30. minúte vypočuli si koncertovanie vojenskej hudby. Následne sa uskutočnil pochod nesmrteľného pluku, ktorý spolu s Ústrednou radou Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov do mohyly položili veniec Ústrednej rady. A potom o 11. hodine bol pietný a kladenia vencov, ktorého sa zúčastnil aj minister obrany Slovenskej republiky pán Jaroslav Naď a predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, poslanec Národnej rady pán Jaroslav Baška, niektorí poslanci Národnej rady, zástupcovia ambasád Českej republiky, Ruskej federácie, Rumunska a Spojených štátov amerických. Následne po pietnom akte kladenia vencov prebehli pozdravné príhovory. Prihovoril sa aj minister obrany, prihovoril sa podpredseda Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a takisto aj zástupca veľvyslanectva Ruskej federácie. Poďakovaním za účasť bol starostkou obce Uhrovec tento slávnostný deň ukončený. Následne sa účastníci, tí najstarší, presunuli do obce Uhrovec, kde sme odprezentovali výstavu Nezabúdajme na spoločnú históriu a tým sme oslavy 76. výročia Slovenského národného povstania ukončili. Na počesť týchto oslav sa uskutočnil ešte hádzanársky turnaj v športovej hale v Bánovciach nad Bebravou, 50. ročník a v Uhrovci sa uskutočnil futbalový zápas o pohár SMP. Čiže touto cestou by som sa veľmi pekne poďakovať všetkým spoluorganizátorom krajských oslav 76. výročia Slovenského národného povstania, mestu Bánovce nad Bebravou, mestu Partizánske, obci Uhrovec, oblastnému výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a hlavnému sponzorovi oslav Trenčianskému samosprávnemu kraju. Aj keď museli oslavy napokon prebehnúť v zjednodušenej a skrátenej forme, dôležitý bol a stále je najmä samotný odkaz Slovenského národného povstania. Vlastná tvorba, ale aj niekoľko prevzatých hitov odzneli na predposlednom podujatí kultúrneho leta. Pred bánovské publikum sa postavila kapela s názvom Ex on the Wall. Vieme, čo ich spojilo dokopy. Asi to, že nás to baví. Taká vášeň k tomu. By som povedala asi, že všetkých tá hudba baví, tak tým pádom sme sa stretli a nejak to ide. Ako sa vám dnes spievalo? Malé problémy som mal so spevom, ale ja si myslím, že dobre. A čo hovoríte na publikum? Publikum bolo super, ale v celkom malom množstve. Podľa mňa tam ľudia v tých činžiakoch, tam bolo najväčšie publikum dnes.
Texty ich autorských piesní vychádzajú zo života a tvoria ich spoločne. V podstate asi pospolu, ak je to správne slovo. Tak vždy príde buď nieka, že hudba a potom príde text, alebo text, potom hudba. A tak sa to nejako pospája. A ja resko stávam, aj keď členovia skupiny o sebe hovoria, že sú kapelou v plienkach, nie je to celkom tak. Svoju záľubu v hudbe pestujú už dlhší čas. No, mňa to prepuklo od úplného detstva, to bol môj sen, akože hrať na saxofón. A na jednej skúške s bratom sme sa stretli so Samom a ten ma doviezol k tejto kapele a odtedy už s nimi hrávam stále. Sám som sa to nenaučil, chodím do Zúšky, kde ma to naučili, ale sám sa učím na vlastných chybách a zlepšujem sa každým dňom. O tom, že ich vystúpenie nemalo chybu, svedčila aj spokojnosť publika. To si s nimi aj zaspievalo. Všetci sa tu poznáme, nemusíme sa hanbiť. A basák spieva, pome. Hlave má pocit na sobého vraha, keď si líhaš u mne na. Veselá partia Bánovčanov má za sebou vydanie prvého CD a tak sme chceli vedieť, či bude aj ďalšie. V pláne to je. A uvidíme. Pracujeme aj na rôznych aj nových pesničkách, skladbách, tak uvidíme, čo nám prinesie ďalšie mesiace, tak. Roky. Ale v pláne to je, áno. Chceli by sme vydať aj druhé. Už teraz sa teda môžete tešiť na to, aké skladby vzniknú z tohto obdobia, počas ktorého kapela nestratila nič zo svojho povestného humoru. Dali sme si ruška na saxofón, na spevy a tak vznikala tá nová tvorba. Posledné podujatie kultúrneho leta ukončia Tóny tanga, a to v podaní pedagógov základnej umeleckej školy v nedeľu 30. augusta o 18. hodine. Zdali sme sa, počuli aj s tou vodou. Zakúrili sme si veci a dali sme si zo dve deci a už to celkom ladilo. Počas leta si deti z Bánoviec a blízkeho okolia mohli oddychnúť, no aby nesedeli celé 2 mesiace pred počítačom či televíznou obrazovkou, Bánovské centrum voľného času pre ne pripravilo opäť bohatý program plný nových zážitkov. V tomto školskom roku sme opäť počas letných prázdnin zorganizovali rôzne prímestské tábory aj s rôznym zameraním. Práve v tejto chvíli prebieha v centre voľného času prímestský tábor so zameraním na plávanie. Takže skúšame deti učiť plávať, ale aj zdokonalovať v plávaní. Užívame si vodu a leto, ale aj rôzne aktivity, hry. Čaká nás výlet celodenný s takým zaujímavým programom. Ideme pozrieť Beckov aj park miniatúr v Podolí. Celá činnosť centra bola veľmi pestrá, tak ako som spomínala. Všeobecné prímestské tábory, naozaj deti si užili veľké množstvo rôznych súťaží, hier aj s novými technológiami. Mali sme aj letnú výtvarnú školu, letnú tanečnú školu, takže naozaj ten program bol veľmi pestrý a myslím si, že aj tá odozva od detí, ale aj od rodičov bola veľmi dobrá a s našou prácou sú spokojní. Celá činnosť prebiehala v podstate za takých prísnejších opatrení podľa situácie, ktorú máme v podstate na celom svete. Takže dodržiavali sme všetky epidemiologické opatrenia.
Takže vlastne sme zabezpečili celú budovu aj dôkladnú hygienu pre deti. Dúfam, že táto činnosť alebo tieto opatrenia nenarušili ten program, ktorý sme pre deti pripravili a naozaj si to užili, aj my sme si to užili celé leto. Počas leta svoju činnosť vyvíjali aj naši cykloturisti, vikingovia, ktorí mali svoje obľúbené a tradičné podujatia, ako je bike stanovačka v Chalmovej, letná cykloturistika, tiež s určitými opatreniami a tiež s tými opatreniami, ktoré stále a stále opakujeme, svoje sústredenie absolvovali aj mladí rybári. Aj v tomto začínajúcom školskom roku pripravujú zamestnanci CVčka pestrú ponuku krúžkov, ktoré budú môcť žiaci navštevovať v rámci mimoškolských aktivít. Od 1. septembra sa rozbieha nový školský rok. 2. si detičence sadnú, dúfajme, vo všetkej spokojnosti do svojich školských lavíc, ale začína aj činnosť centra voľného času. Pripravili sme zaujímavé krúžky, ktoré deti budú môcť absolvovať počas toho školského roka a tá ponuka je aj tradičná, ale máme aj novinky. Medzi tie tradičné krúžky, ktoré ponúkame pre deti na rozvoj svojich zručností, kompetencií, sú výtvarné krúžky, kreatívne krúžky. Máme veľmi dobre rozbehnuté tanečné štúdio Liberta pre deti od predškolského veku. Máme športové krúžky, florbal, plávanie, spomeniem rybárov, cykloturistov, strelcov. Novinky v ponuke Centra voľného času. Jednou z takých noviniek je ponuka jazdeckého krúžku, ktorý bude prebiehať v jazdeckom areáli v Pečeňanoch. Ďalšou novinkou je krúžok šachový. Novinkou, ale takou, ktorá bola minulý rok, je fotografický krúžok, naozaj veľmi zaujímavý. A detský folklórny súbor Drienovček sa rozdeľuje na dve časti, na mladších a starších. Mladším sa bude venovať už naša ostrieľaná Sabinka Šubertová a starším sa bude venovať Tánička s Marekom. Ponuka zaujímavých krúžkov, v rámci ktorých si deti nielen vyplnia svoj voľný čas, ale sa aj zdokonalia v niečom, čo ich zaujíma, je naozaj pestrá. Kompletnú ponuku krúžkov nájdete na internetovej stránke Centra voľného času cvčko.sk, na plagátoch a tiež na sociálnych sieťach. Pred polstoročím sa o slovo prihlásil hádzanársky turnaj žien nazvaný o pohár partizanskej brigády Jána Žižku. Keďže sa táto tradícia zachovala do dnešných dní, 22. augusta mohol prísť na rad jubilejný 50. ročník tohto najstaršieho hádzanárskeho turnaja na Slovensku. Pre zverenkyne Richarda Makiša aj všetky zúčastnené týmy to bola vítaná turnajová previerka, veď prešlo takmer pol roka od posledného súťažného zápasu. Triumf v mestskej športovej hale si v sobotu vybojovali hádzanárky z Prešova, ktoré ako jediné nestratili na turnaji ani bod. Na druhom mieste skončil obhajca vlaňajšieho prvenstva HC Tatra Stupava, bronzový stupienok obsadilo naše družstvo, ktoré tesne podľahlo Prešovovi Stupave, no porazilo poslednú zlatnú na Ostrove. Zápasy, ktoré dnes mohli fanúšikovia vidieť, mali vo väčšine kvalitnú úroveň, hlavne si myslím, že zápas Prešova so Stupavou a nás s Prešovom bol na veľmi slušnej úrovni. Dievčatá ukázali svoje kvality a myslím si, že takéto turnaje, kebyže sme ich mohli robiť aj na jar, keď bola tá doba koronakrízy, by boli tým babám dali strašne veľa v ich športovom raste. Po záverečnom stretnutí sa okrem kolektívov ocenili aj najlepšie individuality turnaja. Za najlepšiu hráčku bola vyhlásená Kristina Kupkovičová zo Stupavy, najlepšou brankárkou sa stala MS Garajová zo Zlatnej na Ostrove, cenu pre najlepšiu strelkyňu si z rúk primátorky Bánovie z Rudolfy Novotnej a predsedu komisie pre mládež a šport Richarda Makiša prezala Zuzana Galková z domáceho Sokola, ktorá vsietila 14 gólov. Kabína Sokola zaznamenala v posledných dňoch zmeny na strane príchodov, rovnako tak aj na strane odchodov. Dres víťazného účastníka turnaja si na seba obliekla aj brankárka Petra Pokorná, no druhá posila prešovského kádra, Banovčanka Hana Žitňanova, pauzovala kvôli zdravotným problémom. Skončila nám Ema Žáčiková a z tých nových, ktoré prišli, máme dohodu s Trenčinom.
recipročne my im dáme na hostovanie dievčatá do dorasteniek a z Trenčína prídu staršie dorastenky 3. Dnes sme tu mali už jednu z nich, tiež sa ukázala veľmi, veľmi kvalitná hračka, že to je a dúfam, že táto spolupráca prinesie úspech a nejaké kvalitné výsledky pre obidve strany. Najlepšie chvíle na turnaji zaznamenali naše hádzanárky proti prvému Prešovu, keď záverečnú štvrť hodinu vyhrali presvedčivo 8-1. Na vydarenú pasáž sa od 6. septembra posnažia nadviazať v prvej lige. Máme ešte na čom pracovať, hlavne v obrannej fáze a trošku aj v útočnej, hlavne v zohratosti, pretože máme množstvo nových dievčat, mladých, 16-ročné dorastenky, skúšame mladšie. A bude to potrebovať trošku čas a fanúšikovia musia mať trpezlivosť, ale to jadro toho manšaftu je kvalitné a myslím si, že tie mladé, hlavne dnes sa niektoré ukázali, že majú úžasný potenciál a môžu z nich vyrásť kvalitné hračky. Turnaj o pohár partizanskej brigády má za sebou 50. ročník. Bánovská hádzana si tento rok pripomenie ešte krajšie 60-ročné jubileum. V ročníku 60-61 Teodor Valach a partia okolo neho založili Bánovce hádzanu so 6 hráčkami plus brankárkou v poli, pretože Bánovská hádzana v podstate sa začala v 33. roku, keď sa hralo na ihrisku s 11 hráčkami na futbalovom, tedy sa datuje ako tej prvé začiatky hádzane, ale nie klasické, jak je táto. Takže v podstate my v tomto ročníku v celom budeme oslavovať 60 rokov vzniku klasickej hádzanej so 7 hráčkami. A chceme pri tej príležitosti na každom majstrovskom zápase pozvať funkcionára, hráčku, dvoch ľudí, ktorých oceníme nejakými pamätnými plaketami a vecnými cenami. A dúfam, že koho pozveme, neodmietne naše pozvanie. A ja by som bol rád, aby takáto akcia ukázala hlavne tým mladým dievčatám, ktoré máme v manšafte, žiačkám, mladším, starším, dorastenkám, že v tomto klube boli vždy kvalitné hráčky, ktoré sa presadili nielen v Bánovciach, ale aj vo svete. MOL Liga je nateraz pre naše hádzanárky minulosťou. Prvá liga verme, že svetlou budúcnosťou. Tak ako sa skončili letné prázdniny, tak sa dostalo k záveru aj dnešné vysielanie. Ďakujeme vám za vašu pozornosť a už 3. septembra vám prinesieme reportáž z nástupu prváčikov do školských lavíc.